Čaute planetáci. Najnovšie sme objednali takýto parádny priemyselný vysávač z AliExpressu. Je to docela kompaktný vysávač. Prekvapila nás maličká krabica, v ktorej to prišlo. Ale tak za cenu cca 40-45 eur by sme ani nemohli čakať niečo väčšie. Dá sa to takto otvoriť. Vlastne ide o bezdrockový vysávač. Je tu filter, ktorý sa dá umývať. To sme skúšali vysávať nejaké chlpy od nášho Ronyho. Takto jednoducho sa to dá zaklapnúť. Sú k tomu aj nadstavce. Takýto prakticky do auta. Aj scaffold, dá sa to rozpojiť. Takto nejako to vyzerá. Potom klasická hadica. Dokonca to má cez túto dieru normálne nasávanie. A toto, keď odmontujem, tak cez tento výduch to vie aj vyfúkovať vzduch. Čo je veľmi praktické. Je to 2 v 1 vysávač v podstate. A výrobca udáva, že je aj na mokro vhodný. Čo sa týka parametrov, 15 litrový objem na odpad. Predajca na AliExpresse tam uvádza výkon 3000 W, čo nám príde trošku prehnané, ale na to, aký je maličký, sa je neskutočne. Presuniem sa dnu do bytu a ukážem vám to.